Go, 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 go! Ruky dole! Na zem! Do piče! Čisté! Čisté! Kontakt! Z ruky naľavo! 3, 2, 1. Na zem! Ruky hore, ty hajzel! Ruky hore! Na zem! Na zem! Té ruky dole! Ste v poriadku, madám, sme od policie. Hej, poď. Odveďte rukojemníka. Ideme! Kurva, ideme! Zamknúť ho! Ruky za chrbát! Poďte, madám. Ideme! Čau. Aj borovičku mám. Piť. Fuj, to je vážne už. Humus jak hovado. Ešte si všetky... A to je žas? Skoro. Je prázdna? Môžeš kúpiť nejaký žuvačka alebo cukríky. Hej? Čach? Ja tu cukríky som sa ískam pýtať, nikto nemá, že? Maximálne dámu. To je môj iný rozjebávač. Ja si musím ísť ešte pripiť, lebo už ma to opúšťa. A fakt teraz pozri na Mišovi, ten nemá. Už nič nemáme. Navzájem! Sector clear.